Ahojte, vítajte pri ďalšom dieli vesmírneho krúžku. Dnes sa pozrieme na jednu z najväčších záhad modernej kozmológie, na temnú energiu. A popri tom na otázku, ktorá dnes začína byť veľmi aktuálna, čo ak temná energia nie je konštantou? Čo ak sa počas vývoja vesmíru menila? Najprv si ale rýchlo upracme v tom, z čoho sa podľa dnešných modelov skladá vesmír. Asi 5% tvorí obyčajná hmota, ktorú poznáme. Voláme ju baryonická hmota. Patria sem hviezdy, planéty, plyn, prach, káva, mimozemšťania, teda ak nejakí sú. Jednoducho všetko, čo poznáme z nášho bežného sveta, ktorý nás obklopuje, tvorí len takúto malinkú časť celkovej hmoty a energie vesmíru. Ďalších približne 25% tvorí hmota temná. Tu nevidíme, nesvieti, ani ju nevieme priamo vyfotiť. Vidíme ju len cez jej gravitačný vplyv. Pomáha totiž držať galaxie pokope a vytvára akúsi neviditeľnú kostru vesmíru, na ktorej sa formuje veľká kozmická sieť. A potom je tu najväčšia časť. Približne 70% vesmíru tvorí tzv. Temná energia. Tá nestláča hmotu dokopy ako gravitácia, ale naopak. Súvisí so zrýchľovaním rozpínania vesmíru. Ale o veľkom tresku a rozpínaní ste už určite počuli a ak nie, tak si o ňom povieme inokedy. Doteraz najjednoduchší a najúspešnejší model, tzv. Lambda CDM, predpokladal, že temná energia je kozmologickou konštantou. To znamená, že jej hodnota sa v čase nemení. Hmota sa pri rozpínaní vesmíru riedi, galaxie sa od seba vzdiaľujú, ale temná energia zostáva akoby pevne spojená so samotným priestorom. Preto sa časom jej vplyv stal dôležitejším. V mladom vesmíre prevládala hmota a jej gravitácia rozpínanie skôr brzdila. Ale ako sa vesmír zväčšoval, hmota sa riedila a jej brzdný účinok slabol. Približne pred 5 až 6 miliardami rokov začala temná energia prevládať a vesmírne rozpínanie začalo opäť zrýchľovať. Tu vstupuje do hry projekt DESI. Jeho úlohou je vytvoriť obrovskú trojrozmernú mapu vesmíru. DESI skúma svetlo miliónov galaxií a kvazarov, rozkladá ho na spektrum a meria ich červený posun. Z toho vieme určiť, ako ďaleko sa galaxia nachádza a z akej epochy vesmíru jej svetlo k nám letí. DESI zbiera dáta od roku 2021. Pôvodný plán bol zmerať asi 34 miliónov galaxií a kvazarov, no v apríli 2026 už projekt hlásil viac než 47 miliónov takýchto objektov a vyše 20 miliónov hviezd. Vzniká tak najväčšia 3D mapa vesmíru v dejinách. Kľúčom k týmto meraniam sú baryonické akustické oscilácie, skratka BAO. Predstavte si veľmi mladý vesmír, hustý, horúci, bez hviezd a galaxií. V tejto plazme sa šírili tlakové vlny. Nie zvuk, ktorý by sme mohli počuť uchom, ale vlny hustoty. Miesta, kde bolo hmoty o trochu viac a miesta, kde jej bolo menej. Keď vesmír vychladol, tieto vlny sa zastavili. Ich stopa však zostala zapísaná v rozložení hmoty. A neskôr sa práve podľa tejto štruktúry začali formovať prvé galaxie. BAO sú preto pre kozmologov akési kozmické pravítko. Keď DESI meria toto pravítko v rôznych vzdialenostiach, sleduje, ako sa vesmír rozpínal v rôznych obdobiach svojej histórie. A najnovšie výsledky naznačujú, že temná energia sa možno nesprávala úplne konštantne. Zatiaľ to nie je definitívny dôkaz, vo vede jeden náznak nestačí, ale ak sa potvrdí, že temná energia sa v čase mení, je to fyzikálna senzácia. Znamenalo by to, že náš základný model vesmíru potrebuje opravu. A mení sa tým aj veľká otázka, bude sa vesmír zrýchľovať navždy? Spomalí sa? Alebo nás čaká úplne iný kozmický príbeh, než aký sme doteraz čakali? Súčasná kozmológia je fascinujúca práve tým, že nie je hotovou kapitolou v učebnici. Je jasné, že nikdy nebudeme vedieť zmerať všetko úplne dokonale. Zatiaľ sa nám však darí naše merania neuveriteľne spresňovať. Vplyv temnej energie na vývoj vesmíru je zásadný. Čím presnejšie budeme merať jej správanie, tým lepšie pochopíme nielen to, ako sa vesmír rozpínal v minulosti, ale aj to, kam môže smerovať v budúcnosti. Projekt DESI nám ukazuje, že vesmír možno nie je taký jednoduchý, ako sme si mysleli. Možno sa temná energia v čase mení, ale už samotný fakt, že túto otázku vieme testovať na miliónoch galaxií a kvazarov, je obrovský krok vpred. Ak sa potvrdí, že temná energia nie je konštantná, môže to prepísať náš základný model vesmíru. Ak sa nepotvrdí, bude to aj tak dôležité, pretože budeme vedieť, že náš Lambda CDM model obstál v ďalšej veľkej skúške.
Tak či tak, Desi nám pripomína jednu krásnu vec. Vesmír sa nesnaží prispôsobiť našim predstavám. My musíme stále spresňovať svoje predstavy podľa vesmíru. Ak vás táto téma zaujala, dajte vesmírnemu krúžku odber, like alebo ho pošlite niekomu, koho baví pozerať sa za hranice bežného dňa. Zo Šťavnického štúdia pozdravuje Henry, lúčim sa s vami tradičným pozdravom, otvorme okná poznania do Korán.